Zdravím všetky herné monštra. Vítajte v ďalšej časti White Knight hororovej hry, ktorej práve teraz stojím v rohu a plačem. Túto časť nahrávam doslova pár minút po tom, čo som skončil predchádzajúčo časť a... Well... budem sa snažiť prežiť. Pretože už nás nahnal psychopatický školník. A potom tu bol nejaký zasraný duch. What the fuck? OK, to sú evidentne školské uniformy. No, som zvedavý, či ten školník nejaká zdrhol, dúfam, že áno. Koľko máme vlastne hodín? OK, začínali sme o 10 a za chvíľu už bude 11 hodín, takže... Jo, čas nám. Už som hovoril, že tie zavieraj... Zvuk zavieraj dverí v tejto hre je strašný! OK, stále divné zvuky, neviem, čo sú tieto sračky. Počkaj, to sú podobné talizmany, aké sme videli už. Možno, že keď použijem svoj talizman, ktorý sme zobrali z toho trezoru, tak... Kde je ten talizman? A tu je. Že nie je žiadna reakcia. Počkaj, skúsime to na... Čo je za tými dverami? OK, tie dvere sa neotvoria, tak skúsime sem. Well, vyzerá tak, že sme niečo otvorili. Wow, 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 Kriste! Pane, teraz som sa na tie zasrané šaty pozeral a už... Je to zamknuté z druhej strany. Neviem, či mám ísť do tých dverí, ktoré som teraz odomkol, alebo... Či sa mám ísť pozrieť, či tu je ten zasraný školník. Zamknuté z druhej strany. What the fuck is this bullshit? Sonor! OK, vyzerá tak, že to je z nejakej umeleckej triedy alebo niečo podobné. Zamknuté. Dobre, idem do tých dverí, ktoré som teraz evidentne odomkol. Takže idem sa pozrieť, čo v nich nájdeme. Dúfam, že tam... Sa mi len zdalo, lebo som počul znova to škrkanie. Čo robí tá zasraná ženská s tým slietajúcim ksichtom? Oh, shit. Nie, to robí ten glyf na tej stene, dobre. Ale nie je to o nič menej strašidelné. Hello? Psychoškolník? Oh, pravda, že to ide otvoriť. Prečo nie? Ja by som bol radšej, keby to otvoriť. Kua, fix išlo! Zamknuté. Neviem, ale myslím, že by som mal čoskoro nájsť nejaké záchody a sejvnúť si to, pretože takýmto spôsobom, keď ma nájde ten školník, tak ma asi rozseká to bejsbolovou palicou. Oh shit, tam ma nedostane ani Kristus. Tam ma nedostane ani Kristus. No! Videli ste tú tmu tam? Tam ma nedostane nikto. OK, to stojí 1000 jenov. Volov. Jo, myslím, že mám 1000 zvonov. Ešte jeden. Jop, a teraz je to otvorené, takže... Skúsime túto, čo nám to pre Boha dalo. Oh, lunchbox, to je to, čo sme minulé našli. To nám asi dá viac zdravia ako... OK, docela sa bojím, pretože možno, že tie dvere sa otvoria. What the fuck? Najhoršia muzika, akú mi mohli v hororovej hre kedy dať! T-
Táto hra je oficiálne strašná. Neviem ako... Proste, ja mám problém prejsť cez túto chodbu, pretože je to doslova teror, neviete čo za tými sklami môže byť, je tam totálna tma. Zamknuté z druhej strany. Okej. Ale neviem, prečo je táto zasraná škola postavená na púšti. Zasrané púšti goby! What the fuck? OK, sekundu, niečo si pozriem. OK, môžeme pokračovať. Počkaj, ja by som mal mať niekde tie sírky, ne? Zápalky! Jo. OK, neviem, koľko tých zápalek mám. What the fuck, toto je pekné! Bože, tá zápalka trvá len tak krátko, to si robíte kozy! A tento obrázok je pekne nepríjemný. Haló? Čo je toto? Nie je to vypínač svetlu. Prosím, nech je to vypínač svetlu, nech je to nejaký vypínač svetlu, ja nechcem ísť ďalej. Chodba je kurevsky strašne delná. Nope, za mnou zatiaľ nikto, našťastie. Haló? Je tu niekto? Ak je tu niekto živý, prosím, ozvite sa. Ak je tu niekto mŕtvy, tak sa ozvite tiež, aby som vedel. Mám dostať infarkt myokardu! Počuli ste ten hnusný zvuk, akým sa to otvorilo, Kriste pane? To je humus. Táto hra je humus, táto hra je strašná. Počkaj, my sme znova v tejto časti. My sme, myslím, o jedno poschodie vyššie, nie? Dúfam, že sem nenábehne ten zasraný školník. Už len kúsok a sme v záchodoch. Už len kúsok a môžeme si sejvnúť túto švihnutú hru. Jo, zavriem za sebou dvere a budem dúfať, že v týchto záchodoch nie je zasraný žiadny duch. Šicon, sejvujeme! Jep, paráda. Hneď som bol niečo spokojnejší, pretože keby som mal robiť celú túto zasranú... Čas znova, tak by ma asi... Jop. Savelo to, alebo čo? Koľko máme tých pier ešte? Jop, savelo to, lebo máme už len jedno to pero. Myslíte, že je zdravé otvárať tieto kabinky? Pretože čokoľvek v nich môže byť, viete, a... OK. Našťastie v nich nebolo nič a vyzerá to tak, že v horných kabinkách dokonca nemusia platiť za zasraný toaleťák. Hello? OK, tadyto sa preč rozhodne nedostajem. Wow! Myslíte, že je zdravý nápad ísť sa pozrieť na ženské vecká s toľkými kabinkami? Nope. Hej, toto vedie o poschode vyššie, dobre vedie, toto vedie kam. Zamknuté z druhej strany. Čo keď sa teraz rozbehnem cez tú chodbu a pôjdem do tej miestnosti, čo bola taká tmavá. Jop, idem do tej miestnosti, čo bola taká tmavá. Počkaj, to som bol ja, čo som... Aha, jasné. To som buchol ja som narazil...
Ja som narazil do rebríku, to ma tak vystrašil ten rebrík. Bitch! Ja si rozhodne nepamätám, že by som ťa tu teraz zavieral. OK, Nemôžete sirky dať do rýchleho slotu? O, počkať, jasné. Tu je vypínač. OK, nie je to troška príjemnejšie. Ideme aj do tejto miestnosti. No! Tento zasraná ženská znova! Zoberieme si tento papier a uvidíme, čo je tu napísané. Well, shit son, ďalšie ghost stories. Ja si neprečítal ešte ani tie jedenásky, pretože som nemal kedy. Myslím, že je v tej miestnosti. Vec je, že tá ženská nás, myslím, nemôže nejakým spôsobom zabiť. A keď som naposledy do nej nabehol, tak zmizla. Wow, tu je! Počkať. Aha! Pozrite sa, takto to funguje. Keď sa na ňu pozerám s kútom oka, tak ju vidím. Keď sa na ňu pozerám priamo, tak ju nevidím. Vidím ju v podstate len s kútom oka. Takže keď sa takto na ňu pozerám, tak ju vidím. Bitch! Ahoj, si ani taká strašidelná, keď ťa vidím. Čo? Hej! Čus, girl, au. To bolo pomerne nepríjemné. Dobre, ale ako vravím, nič by nám to nemalo... Oh, tu mám ešte nejaké pero, super, na save sa šikne. Dobre, dobre, ukľudni sa! Teraz by to malo byť v pohode, pretože tá ženská by mala byť preč. Neviem, koľko zápaliek ešte máme. Ale niekde by tu mohla byť... What the fuck? Nope! Krvavé značky po rukách. Fakt? Bez teba by som to ani nezistil. Well shit, ja u ťa to padám. Ja u ťa to padám. Dokonca tu není ani žiadny vypínač, ani nič. Oh, je tu vypínač. Čo, som slepý? Kde to do prdele som? Vyzerá ako nejaké nahrávacie štúdium, alebo... A kde je tu vypínač? Nope, tu rozhodne nie. Holy shit, neviem, čo sa v tejto zasranej škole deje, ale rozhodne to... Počul som nejaké kroky tam predo mnou? Rád by som narazil do toho zasraného školníka. OK, toto tu zavrieme, takže to sme troška preskúbali. Našli sme krva... O, tu som bol ja. Našli sme krvavé stopy, prečo nie? A našli sme zase tú hlavu tej ženskej. Ale to je nič strašné už teraz. Som zistil, ako to funguje. Dobre, teraz hlavne neprekopnúť... ...tú tabulu, ktorú som aj tak prekopol. Čo teraz? Kam sa pozrieme ďalej? Je tu toto krídlo budovy, myslím, ktoré neviem, či je otvorené. O bože, tie zvuky sú strašné. Je otvorené. A to je niečo ďalšie. Eli, si to ty? A kto to čítáš, stretneme sa v novej budove. Skryla som kľúč do hlavnej budovy v registračnej miestnosti nad dverami. OK, to je zaujímavé. A viete, kam smerujeme teraz? Do ženských hajzlíkov. Myslím, že toto je čistá sebevražda. Hello. Počujete to? Keby niekto... K-
kráčal, ale po nejakej ako keby krvi, alebo niečo také. Neviem, možno som len paranoidný idiot. Dobre, tie dvere pozavierame, aby nám tu nevadili v pohybe potom. Školník? Nikde? Myslím, že školník by bol docela na strane, keby videl chlapíka v ženských hajzlíkoch. Myslím, že by nám vybil makovicu tou jeho baseballkou. Dúfam, že sa na mňa holky nebudú hnevať, že som bol v ich záchodkoch. Predsa len to také strašné pokušenie. Oh, ísť na ženské záchodky. Oh, bože, ale niekto by tu vážne mal navlastniť tie dvere. Neviem, na čo je to ten zasraný školník. Jedinú vec, čo ten idiot robí, je, že pobehuje po tejto škole a vybíja mozgy náhodným ľuďom. Ale aby naoleval zasrané dvere, tak na to už není. A to je príliš lenivý smrad jeden špinavý. OK, nebude niečo tu? Nope, myslím, že som si dokonca minul. OK, to bude všetko z tejto časti. Ešte sa dá ísť sem. Oh, vlastne, jasné, že sa dá ísť sem. To je myslím hlavná cesta, kam máme ísť, ale ja sa idem najprv pozrieť do tejto časti. Mám kruté, pravda, že prečo nie? Nope, zmizni! Že tu ja na niečo narazím? Že tu ja narazím na nejakú zasranú stranu? Nope! Žiadne zasrané scény z Crew, prosím! Zález do prdele. Hej. Hej, si obesená, máš byť dávno mŕtva. Neopovám sa ku... Mohol by si tu prestať s nami vypadnúť do tela, to prosím. Jasné, teraz mi to dá ovládanie, že? Školník. OK, myslím, že... Neviem, kam presne pôjde ten školník. Dúfam, že nepôjde sem, pretože... Keď nás objaví, tak je po nás. Jedno... Wow, fuck you! OK, myslím, že cez neho hociak budeme musieť prejsť. Alebo že by ju zmizol? Že by išiel preč? Neviem, jednoznačne pokračovať budeme až v ďalšej epizóde. Wow, tento bullshit začína byť seriózne v prdeli. Ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám páčila. Ak áno, hitnite like, alebo páči sa mi na tom pod videjkom. Subscribnite, odoberajte kanál, čeknite Facebook. A uvidíme sa v ďalšej epizóde White Day. Majte sa.